Vás dnešné horúce počasie rozhodne neprevalcuje, ale dá sa povedať, že aj dnešný deň bude podobný ako tie predchádzajúce, a to teda slnečný a poriadne horúci. Iba na severozápade a západe sa môžu ojedinele vytvoriť prehánky alebo búrky, ale inde zrážky neočakávame. Teplota bude teda extrémne vysoká, 30 až 37 stupňov, preto odporúčame, aby starší a chorí ľudia radšej nevychádzali von, ak nemusia. Bio sa nemení, naďalej zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž a pozrime sa aj na aktuálne teploty. Tak pomaličky sa nám vonku, najmä v okolí Bratislavy a na záhorí už obloha zaťahuje. Najteplejšie je v Piešťanoch, kde je 24,7 stupňa. Najchladnejšie naopak v Brezne, kde je necelých 15 stupňov. Toľko od je slnečný a poriadne teplý ako tie predošle. Iba na severozápade a západe sa môžu ojedinele vytvoriť prehánky alebo búrky, ale inde zrážky neočakávame. Teploty budú naďale extrémne vysoké, 30 až 37 stupňov. Preto odporúčame, aby najmä starší ľudia a chorí nevychádzali von, ak nemusia. Bio sa nemení, naďale zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Pozrime sa aj na aktuálne teploty. Tak na záhorí a v Bratislave nám pomaličky trošičku dá sa povedať, že Naj oblač je v Piešťanoch, kde je 24,7 stupňa. Naopak najchladnejšie máme v Brezne, kde je necelých 15 stupňov. Toľko odo mňa pozrime sa na šport. Peťko, čo je nové?